A v tejto chvíli bol 21. slovenský Sandležer Charvát odštartovaný a uvidíme v 6-člennom poli, ako sa to vyvinie. Je tam s jednotkou Saras. Saras, ktorý pod jokejkou Zuzanou Vokálkovou zrejme teda bude vodiť, nechcem povedať, že pre Always on Sunday, ale je to tak, že bude vodiť tieto dostihy v celkom solidnom tempe. Takže Saras, Vuelto, Krezus, Tagerton, Legionár. Na poslednej priečke teraz cez neho išiel Always on Sunday na 5. miesto, ale do cieľa ešte zostáva veľmi ďaleko. 2400 metrov v tejto chvíli je pred účastníkmi slovenského Sandležeru Saras, Vuelto, Krezus, Tagerton spolu s Always on Sundayom a Legionár na priebežnej poslednej pozícii. Kone máme po prvý raz v oblúku pod výpadovkou pred cieľovou rovinou zhruba 2100 metrov zostáva do cieľa a naťahuje to Saras pod jokejkou Zuzanou Vokálkovou. Saras, za ním sa to poradie príliš nemení, je tam Vuelto spolu s Krezusom a na ďalších miestach Tagerton, Always on Sunday a Legionár. Kone máme po prvý raz v cieľovej rovinke, zhruba 1800 metrov zostáva po finish Saras, Vuelto, Krezus. Always on Sunday prechádza na 4. priečku pred Tagertona a priebežne posledný je domáci favorit, respektíve spolufavorit, najväčšia nádej Patriotov Legionár. Kone vbiehajú do oblúka pri jazdeckých oddieloch Saras, Vuelto, Krezus, Tagerton spolu s Always on Sundayom, ktorý ide druhou stopou cez neho na 4. priečku a na 6. priečke od štartu Legionár, ktorý sa bude spoliehať na svoj razantný finish, ale uvidíme, či mu zostane práve v tej cieľovej rovinke dostatok síl. Na protiľahlú stenu 1200 metrov do cieľa privádza pole koní Saras, za ním s odstupom zhruba 3-4 dĺžok je to Vuelto, na 3. priečke Krezus, Always on Sunday už sa na neho tlačí, za ním Tagerton takisto veľmi dobre v kontakte a na poslednej priečke je to stále Legionár. Koni sú v polovici protiľahlej steny, kilometr do cieľa. Kilometr do cieľa a zdá sa, že Sarasovi už pomaly dochádzajú sily, alebo si vyberá odpočinkovú pasáž, ale stále vo vedení. Už sa na neho ale tlačí Vuelto, Krezus nám trošku vycoval na predposlednú priečku, Tagerton s Always on Sundayom. Idú teraz dopredu, Always on Sunday ale obieha 3. stopou, naopak pri bariére je Legionár, ktorý po Zdenkom Šmídom šetrí metre, ale teraz nemá kade, je tam pred ním Tagerton a Vuelto ide cez Sarasa, takže aktuálne na špici Vuelto 400 metrov do cieľa, blížime sa do finišu, je to na bariére Saras, ktorý ale teraz bude odpadať a Always on Sunday prichádza z vonkajška finišom, je tam takisto Tagerton a na bariére Legionár. Legionár, Tagerton, Always on Sunday, Tagerton ide dopredu a Legionár, Tagerton, Legionár, Always on Sunday ešte sa vschopil, Tagerton je ale vpredu. Tagerton, Legionár, Always on Sunday, Tagerton je víťazom, veľký súboj o druhé miesto medzi Legionárom a Always on Sunday, 4. Vuelto, 5. Krezus, 6. Saras.